Toto je štvrté naše stretnutie. Som rád, že ste to so mnou vydržali. Dúfam, že aj dnes večer nám pán pomôže ešte sa sústrediť. Ďakujem Filipovi aj réžii v tomto štúdiu za to, že pripravujete tieto vysielania. Naozaj patrí vám môj obdiv. Ďakujem aj Eme, že mi pomáhala robiť prezentácie so všetkými obrázkami. Dnes by sme chceli ukončiť túto sériu hľadania biblickej odpovede na homosexualitu takým spôsobom, že sa pokúsim zodpovedať na otázky, ktoré som dostal. Ďakujem, že ste ich poslali, mládežníci, že ste ich vyjadrovali kultivovaným spôsobom. Už dopredu hovorím, že poslednú otázku, 8 otázok sa nazbieralo počas týždňa alebo 6 dní. Poslednú otázku už som vyhodil, pretože sa mi zdalo, že na ňu čiastočne odpovedám pri tých všetkých predchádzajúcich otázkach. Takže takto dopredu sa ospravedlňujem tomu, kto ju položil, ale myslím si, že tá odpoveď je čiastočne ukrytá v odpovedi na každú otázku. Takže otázky a odpovede. Hneď sa priznávam, že nemám odpovede na všetky otázky, ale prežívam zodpovednosť, ktorú mi pán dal ako pastierovi, zboru cirkevného, kazateľovi, a preto ako kazateľ, ako pastier som zodpovedný aj za poznanie tejto tematiky a vedenie vás ako mládežníkov alebo aj ľudí v zbore v tejto oblasti, špeciálne v týchto časoch, kedy je všetko alebo je snaha o veľké prekrútenie Božej pravdy a biblického pohľadu na rôzny spôsob. Takže chcem sa k tým otázkam dostať takým spôsobom, že vám znovu pripomeniem niektoré mená ľudí, ktorých príbehy životné mňa oslovili a ktorí majú na internete aj svoje webové stránky. Takže ak si napríklad kliknete na meno Christopher Yuan, tak nájdete jeho internetovú stránku a na tej máte množstvo materiálov, jednak v dokumentoch vpísaných a jednak spracovaných ako videá, rozhovory a tak ďalej. Takže Christopher Yuan je jeden z tých, ktorí oslovili môj život a Pán Boh ich použil aj na to, aby formovali takú moju odpoveď na túto otázku hľadania biblickej odpovede na sexualitu alebo aj homosexualitu. Napísal známu knihu Holy Sexuality and the Gospel. To je výborná kniha. Druhý je Sam Alberi. Christopher je Američan čínskeho pôvodu. Sam Alberi je Angličan, ktorý pôsobí na čiastočný úväzok ako pastor anglikánskeho zboru v Maidenheade v Anglicku pri Londýne, nedaleko od mojej vlastnej rodiny, ktorá býva blízko. Sam napísal knihu, ktorá sa volá Is God Anti-Gay? Alebo Je Boh proti gejom? Lebo je táto kniha preložená aj do češtiny. A ak ona je dosť malá, čiže nebude veľmi drahá, ale je veľmi cenná cez tie jeho biblické odpovede a priznanie sa ku vlastnej skúsenosti so svojím zápasom k príťažlivosti k rovnakému pohlaviu.
Ďalšou bola Rosaria Butterfield s jej knihou Openness Unhindered, ale aj s mnohými jej prednáškami a svedectvami na internete. A posledná, ku ktorej som sa dostal posledný týždeň, alebo možno posledné dva týždne, len som ju nespomínal minule, je Rachel Gilson. Ja som objavil túto ženu pri jednom rozhovore s Seanom McDowellom a bolo to také silné svedectvo, že vám odporúčam si pozrieť jej stránku. Jej stránka je tiež pod jej menom www.rachelgilson.com. Napísala knihu Born Again This Way. Veľmi vzácne svedectvo a tu je Marek Macák, ktorého poznáte mládežníci z mládežníckych konferencií. Marek Macák je klinický psychológ s vyše 10-ročnou praxou, možno už viacej. Na internete som našiel jednu jeho prednášku, okrem iných prednášok, ktorá sa nazýva Homosexualita alebo Čo so 4%. Tam je jeho prednáška z 2015. Ak chcete viacej odpovedí, môžete si pozrieť túto jeho prednášku. Prvá otázka, ktorú som dostal, bola taká, myslím si, že každého zaujímajúca otázka, že či je homosexualita vrodená. Tak znova vás odkazujem na Christophera Juana, ktorý napísal aj niekoľko článkov Is anyone born gay? Ten zdroj uvádzam potom na konci tejto prezentácie a Mareka Macáka, práve tam používam niektoré veci z tej jeho prednášky Homosexualita alebo Čo so 4%. Tak homosexualita je trošku taký zložitejší jav, biologicko, psychologicko, sociálno, spirituálny alebo duchovný jav. Že je to už v tomto rozložení, vidíte, že je to komplexnejšia záležitosť, že už len z hľadiska tejto multikauzality, viacej príčinnosti, je odpoveď na tú otázku, že či je homosexualita vrodená, trošku zložitejšia ako len odpoveď, že áno a nie. Je tam to bio, pýtate sa, a môžeme sa pýtať, je to teda biologicky dané nejakými hormonálnymi odchýlkami, vývojom mozgu, v prenatálnom štádiu, genetickej danosti a tak ďalej. Psycho, pýtame sa, je to psychologicky dané? Napríklad nejakou atypickou psychologickou štruktúrou alebo psychickými sklonmi. Je to sociálne? Hej? Je to určené spoločenským vplyvom, výchovou, rodinou, zlými skúsenosťami? Musím sa zase dobehnúť. Duchovné faktory. Je to určené zlými duchovnými, spirituálnymi faktormi? Tak keď to takto vidíte rozpísané, tak musíte povedať a súhlasiť a všímať si to, čo hovoria väčší odborníci, že sa jednoznačne nedá povedať, ktorými faktormi je homosexualita u jednotlivcov určená. Že z rôznych výskumov vyplýva, že na homosexualite niektorých ľudí sa podieľajú biologické faktory. U niektorých psychologické faktory. Spoločenský vplyv, hlavne v tejto dobe, v poslednej, tiež hraje významnú úlohu. A duchovné faktory sú tiež dôležité. A nemyslím tým teraz len na vieru, že či je niekto veriaci alebo neveriaci, lebo aj neveriaci ľudia, totiž všetci ľudia, majú nejaké spirituálne hodnoty. Hej? Nejako vyjadrujú svoju spiritualitu, tú svoju vnútornú zložku života. Aj neveriaci človek. APA,
Americká psychologická asociácia má na svojej stránke, Americká psychologická asociácia je najväčšia asociácia psychológov na celom svete. Vyše 120 tisíc ľudí je tam združených. Má tam také vyjadrenie, že nevieme presne určiť, čo spôsobuje homosexuálnu príťažlivosť alebo orientáciu. Christopher Yuan má na svojej stránke video s názvom Is being gay genetic? To, že nie, niekto gay, je genetické. A v tomto videu uvádza, že odborný výskum už dávnejšie opustil teóriu, že na homosexualite sa podieľa nejaký jeden gén, hej? Že jednotlivý gén. Od toho sa upustilo, lebo sa nenašiel žiadny takýto jeden gén. A dnes sa genetický výskum, uberá tým smerom, že zisťuje, či sa na genetike podieľa nejaký určitý genetický komponent. Keďže sa nenašiel nejaký jeden gén, tak sa zisťuje, že či tam nie je nejaký súbor komponentov genetických. A ak existuje, tak akú úlohu hrá v pochopení, ako funguje sexuálna príťažlivosť. Christopher hovorí, že napriek tomu, že takáto genetická jednoznačnosť neexistuje, v spoločnosti, a teraz dobre počúvajme, v spoločnosti sa to prezentuje ako geneticky dané, čo nie je pravda. Hej, citujem Christophera Yuana. Genetika hraje malú úlohu vo vplyve na sexuálnu orientáciu. Jeden z najväčších výskumov, ktorý sa venuje zisťovaniu vplyvu génov, ktoré sa dajú spojiť so sexuálnou orientáciou, bol uskutočnený v roku 2019. Tento výskum, najväčší, aký doteraz bol robený, potvrdil, ako je ťažké spojiť genetiku s predurčením sexuálneho vyjadrenia. Že nehovorí sa o jednom géne, ale hovorí o 5 markeroch, ktoré sa dajú zmapovať ako vplývajúce na sexualitu. Čiže nehovoríme o génoch, hovoríme iba o markeroch, ktoré nejakým spôsobom vplývajú na gén. Týchto 5 markerov dokáže vysvetliť len 1% neheterosexuálneho správania. Hej, čiže 1% neheterosexuálneho správania. Vec, ktorú potvrdil výskum, je to, že aj keby bolo tých 5 markerov nájdených spolu pri jednom jednotlivcovi, nedokážu predpovedať tieto markery, či je niekto gay, alebo hetero, alebo bisexuálny. Inými slovami, predispozícia, nejaká danosť, sa nerovná predurčeniu. Aj keby sa niekto narodil s predispozíciou, a to sa stáva, pretože podliehame hriechu. Aj naše telo, aj naša biológia, psychológia podlieha hriechu. Aj keby sa niekto narodil s predispozíciou, neznamená to, že to predurčí životné skúsenosti toho človeka, tej osoby, alebo jej celoživotné správanie. To jednoducho znamená, že sexuálna orientácia nie je tak zafixovaná, ako sa nám to snažia prezentovať aktivisti z tejto komunity. Citát Christophera Yuana. On uvádza tam jednu ženu, doktorku Lizzie Diamond, psychologičku z Univerzity v Utahu, ktorá sama seba sa predstavuje ako feministka a lesba a v tom svojom výskume uvádza, citujem teraz tú doktorku Diamond, že sexuálna orientácia je dosť pohyblivá. To znamená, že nie je pevne daná.
špeciálne u žien, že sa vyskytne a odíde. Marek Macák hovorí, a ja s ním súhlasím, že to je tiež aj môj pohľad, že sa častokrát ako kresťania snažíme rýchlo nájsť odpoveď na tú otázku, že či je to vrodené. Ako keby to bol hlavný dôvod, že niečo sa potom porieši, či zistíme, že je to vrodené alebo nevrodené, kvôli tomu, že si myslíme, že sa to dá ľahšie odstrániť alebo v úvodzovkách vyliečiť, alebo na druhej strane, že máme dôvod, prečo sa s tým nedá nič urobiť. Že nie je to tak. Ako kresťania už vôbec nemôžeme mať takýto prístup. Marek Macák hovorí, že z psychológie a psychiatrie vieme, to je jeho vyjadrenie ako klinického psychológa, z psychológie a psychiatrie vieme, že niektoré biologické vplyvy, to je potvrdené psychiatriou, psychológiou, že biologické niektoré vplyvy sú odstrániteľné správnym prístupom terapeutickým a niektoré psychologické vplyvy nie sú ani správnym prístupom odstránené. Sú dané a zostávajú. Čiže musíme sa vzdať tej našej tendencie niekoho rýchlo alebo skratkovito fixovať, opraviť či riešiť. Že odpoveď na otázku, či je homosexualita vrodená alebo nie, nie je jednoznačná. Podieľa sa na nej mnoho vzájomne sa ovplyvňujúcich faktorov. Niekedy príťažlivosť k rovnakému pohlaviu ostáva celý život. To ešte neznamená, že ma to predurčuje na homosexuálne správanie, s ktorým nič nemôžem urobiť. Viac o tom poviem pri ďalšej otázke, pri druhej otázke, ktorá znie, že z predošlých tém vyplýva, že praktizovaná homosexualita je hriech. Z toho, čo sme hovorili na tých niektorých večeroch. Znamená to, že ak je niekto homosexuál a nežije týmto spôsobom, tak je to v poriadku. K tomu asi by som toľko povedal, že ak veríme, že Pán Boh, aj keď niečo zakazuje, tak aj tým príkazom myslí na naše dobré. Hej, že aj ten zákaz slúži na naše dobré, na naše najlepšie. Tak a k tomuto veríme, že Boh je dobrý, aj keď niečo zakazuje, že to je pre naše dobro. A ak veríme, že písmo s tými svojimi zákazmi a usmerneniami je celé Bohom vnuknuté a teda je autoritou aj vo všetkých morálnych otázkach života, tak veríme aj tomu, že Božie slovo odsudzuje homosexuálne hriechy. Či je to homosexuálna prostitúcia, homosexuálna pederastia, znamená sexuálny vzťah staršieho muža s chlapcom, alebo všeobecný homosexuálny vzťah, aj keď je monogamný. Znova by sme mohli citovať všetky tie texty, ktorými sme sa zaoberali počas minulých mládeží. Otázkou ostáva, že čo s homosexuálnym cítením alebo s tou príťažlivosťou, čo s pretrvávajúcou príťažlivosťou k rovnakému pohlaviu. Tak mne veľmi pomohlo priznanie a svedectvo sama Alberiho alebo Christophera Juana. Oni otvorene hovoria o tom, že stále zápasia s príťažlivosťou k rovnakému pohlaviu, SSA v angličtine. Ale svoju sexualitu nechápu v zmysle svojej identity. Christopher Juan hovorí, že sexualita nie je to, kto si, ale to, aký si. Hovorí naopak, ako kresťania, ak pochopíme svoju novú identitu v Kristovi,
že sme tí, ktorí sú vykúpení, ktorí sú očistení jeho krvou od hriechu a teda sú nové stvorenie, tak Pán Boh ich ospravedlnil, očistil od viny pred ním, ale oni dvaja, Kristofer aj sám hovoria, že necítia príťažlivosť k opačnému pohlaviu. Hej. Obidvaja, a tu musím pridať k ním aj Rachel Gilson, tú štvrtú osobu, ktorú som tam pridal, ktorá o sebe tiež pravdivo hovorí, že zápasí s príťažlivosťou k rovnakému pohlaviu. Je to stále oblasť, s ktorou zápasia. Nevybrali si to. Nechcú s tým zápasiť, ale musia s tým zápasiť. Ale rozhodli sa neposlúchať svoju žiadostivosť, ktorá sa snaží cez príťažlivosť k rovnakému pohlaviu určovať a diktovať ich život. Namiesto toho sa rozhodli vydať celé Kristovi. Rozhodli sa celé dôverovať Kristovi v každej chvíli pokušenia. Kristofer tam v jednom videu povie, aby sme nezabudli, že sexuálna príťažlivosť je niečo, čo sa týka skúsenosti, prežívania. Ako taká vonkajšia realita, ako napríklad činy, správanie, pocity, túžby, zápal pre niečo. Týka sa to našich vonkajších prejavov. Avšak rozhovory o sexualite rýchlo prechádzajú z tejto skúsenostnej reality ku ontologickej realite, že kto som. Z tej príťažlivosti k rovnakému pohlaviu sa rýchlo stane to, kto som. Čo sa potom vyjadruje tým, že som gej, som lesba. Pretože ontológia má dočinenia s mojou podstatou, s osobnosťou, s bytím, s mojou vnútornou existenciou. Ale sexuálna príťažlivosť, či už hetero, alebo homo, nie je podstatná pre našu existenciu. O sexuálnej príťažlivosti by sme preto nemali hovoriť v týchto ontologických pojmoch. A oni veľmi dôsledne robia rozdiel medzi tým, kto sú a kým sú alebo s čím zápasia. Christopher Yuan hovorí, že príťažlivosť je niečo, čo všetci zažívame a je to mimo našu kontrolu. Prežívanie príťažlivosti k rovnakému pohlaviu nie je jeho voľba. Hej, si to nevybral, ale správanie sa podľa toho je naša voľba. A ja si tu uvedomujem, že pre mnohých je to veľmi osobná, citlivá téma, preto potrebujeme veľmi rozumne, citlivo odpovedať, mať nejaké informácie, prípadne zdroje ľudí, na ktorých môžeme odporučiť. Teraz toto, čo som povedal, skôr takých psychologických alebo filozofických termínoch, sa pokúsim vyjadriť biblicky. Hej, opísať biblickými termínmi. Tak ak by som to opisoval biblickými termínmi, tak musíme robiť rozdiel medzi našou porušenosťou. Každý v tej našej podstate telesnej sme porušení v nejakej oblasti. Ak by som to mal vyjadriť inak, tak by som povedal, že máme nejakú oblasť, kde sme slabí a kde každý z nás s niečím iným zápasí. A aj tá intenzita zápasu je rôzna. Hej. A niekto môže zápasiť s náchylnosťou k agresivite. Hej. Alebo s náchylnosťou ku alkoholu. Alebo náchylnosťou utekať do jaskyne introverta. Alebo zápasiť so sexuálnou príťažlivosťou. Každý sme totiž nejako poznačený hriechom. Iba niektorí z nás si myslia, že nie sú. Hej. Dvojbodka. A pokušením, čiže
moja porušenosť a pokušenie, rozdiel, pretože pokušenie je niečo, čo je nejaký vnem, ktorý príde podľa apoštola Jána cez oči, telo, pýchu života, to také pyšné nastavenie mojej nezávislosti, ktoré keď nezastavíme, tak rozbehne sa cez žiadostivosť. Hej, že už to prestane byť pokušenie. Dobre to poznáme z tej sexuálnej oblasti. Pán Ježiš to veľmi dobre adresuje, keď povie, že ak by muž už len pozrel na ženu so žiadosťou v srdci, tak s ňou cudzoložil. Hej, tak to je Ježišov pohľad na takúto žiadostivosť, ktorú nezastavím pri tom pokušení, pri tom prvom vneme pohľade prvej myšlienke. Ale nechám to rozvinúť, nie? A zaoberám sa tým a fantazírujem a tak ďalej. Čiže rozdiel medzi mojou porušenosťou, pokušením, žiadostivosťou a hriechom. A krásne tento celý proces je opísaný u Jakuba v 1. kapitole, napríklad začnem 12. veršom. Blahoslavený muž a blahoslavená žena, ktorá znáša, alebo ktorý znáša, znamená ustojí pokušenia, lebo bude dokázaný, skúsený a dokáže sa a dostane korunu života, ktorú Pán zasľúbil tým, ktorí ho milujú. Jakub pokračuje 13. veršom. Čiže začne blahoslavený muž, ktorý ustojí pokušenia, lebo bude skúsený, tým bude skúsený a dokáže sa, dostane korunu života. 13. verši nám povie, nech nikto nehovorí, že keď je pokúšaný, že vraj pokúšaný som pokúšením od Boha, môžem aj povedať, že Boh mi to dal. Hej. Boh mi dal, že som taký. Tak podľa Jakuba nie. Lebo veď Boha nemôžno pokúšať na zlé a tiež ani sám nikoho nepokúša, ale každý je pokúšaný od svojej žiadosti. A teraz sme pri žiadosti, ktorá sa rozvíja cez pokúšenie a tu je, pomáha nám pochopiť ten proces, že každý je pokúšaný od svojej žiadosti, vyvlačovaný, páči sa mi to roháčkové slove, prídavné meno, vyvlačovaný a vábený a potom žiadosť, keď počne, rodí hriech a hriech, keď je vykonaný, plodí smrť. Tak sám Alberi, Christopher, Rosária, ale aj ja ako kresťan som volaný k tomu a zároveň nám Boh dáva k tomu silu, aby sme neposlúchali žiadosti tela. V Markovi 8.34 Pán Ježiš tam privolal k sebe zástup, sú tam aj jeho učeníci a všetkým povedal: ak chce niekto prísť za mnou, Kristus to hovorí, ak chce niekto prísť za mnou, nech zaprie sám seba a nech vezme svoj kríž a ide za mnou. A Pán Ježiš nás všetkých, ktorí chceme byť jeho učeníkmi, volá k tomuto. Že nie len tých, ktorí zápasia s príťažlivosťou k rovnakému pohlaviu. Sme volaní k tomu, aby sme zapreli seba samých v tom najhlbšom zmysle, tej najhlbšej úrovni, kvôli tomu, aby sme nasledovali Krista. Tak ja si uvedomujem, že to je veľká výzva. Akože zaprieť samého seba. Veď to je nám také neprirodzené. A napriek tomu Pán Ježiš hovorí, ale nebojte sa. Keď urobíte to rozhodnutie, že aspoň poviete chcem, tak ja vám dám silu. Že evanjelium vyžaduje všetko od každého z nás. Pre mňa nie je ťažšia výzva evanjelia ako pre vás. V modlitbe Oče náš sa mi tiež otvorili oči, keď som si uvedomil ten rozdiel. V Matúšovi napríklad 6.12 je ten verš vypichnutý z modlitby Pánovej. Tam sa modlíme za to, aby nám nebeský Otec
odpustil naše viny. Hej? Čiže my sa modlíme v modlitbe Otče náš prosbu za odpustenie našich previnení. Čiže my sa nemodlíme v modlitbe Otče náš za odpustenie nášho pokušenia. Vidíte ten rozdiel? Že Pane, odpust mi moje viny a vyťahni ma z pokušenia. Hej, zbav ma od zlého. Neúvoď ma v pokušenie. Čiže medzi previneniami, to znamená skutkami, správaním hriešným a pokušeniami, zápasom a útokmi je rozdiel. Preto nám Pán Ježiš v Matúšovi 11.28 tiež povie: poďte ku mne všetci, ktorí ste obťažení a umorení, že už nevládzete, a ja vám dám odpočinutie. Toto je úžasné zasľúbenie. Preto nám Božie slovo v 1. liste Korinským 10. kapitole 13. verši povie: iba ľudské, a myslí sa tým telesné, spoločné pre človeka, pokušenie vás zachvátilo nejaké iné. Ale Boh je verný, ktorý vás nedá pokúšať nad vašu možnosť alebo vašu schopnosť, ale spôsobí s pokúšením aj východisko z neho, aby ste to dokázali zniesť. A máme to isté slovo ako blahoslavený muž, ktorý znáša pokúšenie a je dokázaný. Čiže s pokúšením príťažlivosti k rovnakému pohlaviu môžem zápasiť, ale nemusím mu dovoliť prerásť v žiadostivosť a nemusím podľa toho žiť. Tretia otázka bola: ako môžem pomôcť človeku, ktorý má homosexuálne sklony, ale odmieta? A ja som to tak pochopil, že predpokladám, že tým pýtajúci sa myslí, že odmieta podľa nich žiť. Hej. Ako môžem pomôcť človeku, ktorý má homosexuálne sklony, ale odmieta podľa nich žiť? Tak neviem, napadlo mi, že asi keď by našiel takú dôveru ku mne, že by sa otvoril, tak asi by bolo dobre jednoducho stichnúť a len načúvať takýmto príbehom a ľuďom, pretože vo väčšine prípadov je každý zápas v takejto intimnej oblasti spojený aj so vnútorným zmetkom, s pocitmi viny, hanby, sebaodmietania, sebaobviňovania a tak ďalej. Čiže v prvom rade potrebujeme načúvať, potom vyjadriť porozumenie a prijatie, že ak nám dovolí niekto takto nahliadnúť do života, tak by sme sa v každom prípade, keď sa nám niekto otvorí, tak by sme sa mali vložiť do jeho alebo jej života. A vytvoriť a modliť sa za atmosféru bez odsudzovania. A tu myslím aj tie také naše rýchle rady, že zbaviť sa toho nutkania niekoho zmeniť alebo niekoho rýchlo dotlačiť alebo liečiť. Napríklad tým, a tu urobili kresťania veľmi veľa chýb, že tlačili niekoho do heterosexuálneho vzťahu s tým, že to pomôže tým ľuďom. Veľakrát to zlyhalo. Že to, čo nám Pán dal k dispozícii, je podpora vzájomná a modlitba, spoločné štúdium písma, ale aj nájsť také vlastné biblické porozumenie východísk. Mne sa veľmi páčilo, ako tá Rachel Gilson povie, že Pán Ježiš nám dal svoje slovo, dal nám svojho ducha a dal nám svoje telo alebo cirkev, komunitu k dispozícii, aby sme si navzájom pomáhali. Tak musíme si uvedomiť, že máme za každým dočinenia s ľudskou bytosťou, so živými ľuďmi, ktorí majú city, ktorých city môžu byť veľmi hlboké. Preto potrebujeme byť opatrní. Máme dočinenia s bytosťou ľudskou, ktorá je stvorená na Boží obraz. Hej. Tak nemusím tlačiť nikoho do ničoho rýchlo, môžem zostať milujúci a pravdivý. Nemusím tlačiť tých ľudí do žiadného vzťahu,
ako keby ten heterosexuálny mal niekoho vyliečiť. Niekedy sa kresťania tak správajú a tak pristupujú k ľuďom aj z tejto komunity, ako keby manželstvo bol jediný spôsob ľudskej existencie. Ale ani manželstvo sa nemôže stať modlou. Že Kristus musí byť prvý v mojom živote ako slobodného človeka a aj v mojom manželstve musí byť Kristus prvý. Štvrtá otázka bola, je z homosexuality cesta von? Čo má robiť človek, ktorý cíti príťažlivosť k rovnakému pohlaviu a nevie sa jej zbaviť, aj keď sa snaží? Tak trošku som už na to odpovedal aj tej predchádzajúcej otázke, tretej aj druhej, ale spomeniem tu Rosariu Butterfield a tu Rachel Gilson. Rosária uverila ako 36-ročná. Dva roky zápasila s Bibliou, dva roky zápasila s hľadaním odpovede na otázky, ktoré sa týkajú kresťanskej viery a tak ďalej. Venoval sa jej kazateľ so svojou manželkou. Po dvoch rokoch takéhoto zápasu Boží duch dokonal to svoje dielo. Hej? Lebo on je ten, ktorý usvieča niekoho z hriechu. Nie sme to ani my, ani naše argumenty, ani naše silné slova, ani náš krík, ani hnev, ani plač. Je to Duch Svätý a musí to byť Duch Svätý. Pán Boh ju očistil, Pán Boh ju vykúpil, Pán Boh sa nad ňou zmiloval, proste v jej prípade jej odobral príťažlivosť k rovnakému pohlaviu. Dokonca neskôr ju Pán Boh tak viedol, že sa do nej zamiloval muž, s ktorým sa zobrali. Majú krásny, hlboký vzťah, skoro 20 rokov. Adoptovali si 4 deti, slúžia spolu Pánovi. Tak to bola Rosaria Butterfield. Ale nie všetky príbehy sú rovnaké. Napríklad Rachel Gilson uverila ako vysokoškolská študentka na Yale univerzite v Amerike, kde proste bola šokovaná tým svetonázorom, ktorý tam prezentovali na tej škole. Vydala sa na tú cestu homosexuality, brala to ako normálny spôsob života, pokrokový a progresívny. Dostala sa k ľuďom, ktorí mali o ňu záujem a zavolali ju na nejaké biblické štúdium a ona začala študovať Bibliu. A pretože študovala históriu, tak mala veľmi taký poctivý prístup k písmu. V tomto mi pripomínala tú Rosariu Butterfield. Čítala Bibliu a nejako jej nesedelo to, čo číta v Biblii o homosexualite a to, čo jej prezentujú jej priateľky, ktoré tam študovali na teologickom seminári, aby sa stali duchovnými pracovníčkami v cirkvi a zásobovali ju materiálom, ktorý obhajoval homosexualitu. Tak jej to nedalo, nevedela si to spojiť, ale urobila rozhodnutie, že Bože, ja chcem veriť tvojmu slovu a Boh sa jej dal spoznať. Proste zmenil ju, urobil z nej nové stvorenie, očistil ju, vykúpil ju, viedol ju tak, že sa do nej zalúbil jeden muž, neskôr študent, neskôr jej budúci manžel, ale ona veľmi zápasila s tým, či vstúpiť do manželstva, alebo nie, lebo stále zápasila s príťažlivosťou k rovnakému pohlaviu. A nechcela nič riskovať, ale pán to tak v jej prípade viedol a dotiahol, že sa spolu zobrali, majú krásne manželstvo, žijú 13 rokov spolu, majú 6-ročnú dcerku, žijú hlboký, intimný, manželský
priateľský, pravdivý spoločný život a slúžia spolu Bohu už 13 rokov. Pozrite si jej svedectvo. Každý jej rozhovor, ktorý nájdete na internete, je reže až do srdca. Chcel by som prečítať pri tejto otázke, či je z homosexuality cesta von a čo má robiť človek, ktorý cíti príťažlivosť k rovnakému pohlaviu a nevie sa jej zbaviť, aj keď sa snaží, stanovisko biskupov evanjelickej cirkvi, ktoré vydali minulého roku. Toto stanovisko je na internete, môžete si ho tiež pozrieť. Všetky liberálne denníky v našej republike zaútočili na tento bigotný pohľad kresťanov, že jak to je možné, že niekto môže mať takýto názor. Ja poviem vďaka Bohu za evanjelických biskupov, ktorí sa vyjadrili veľmi jasne do tejto oblasti a k tejto oblasti. A zároveň poviem asi toľko, že musíme veľmi kriticky čítať tie slovenské liberálne denníky. Ja ich tu nebudem menovať, aby si niekto nemyslel, že útočím na jeho obľúbený denník. Ani nehľadajme odpovede na TED Talkoch, pretože tam pri mnohých TED Talkoch nenájdeme biblické odpovede. Tak tu je výňatok z 13. bodu ich pastorálneho vyjadrenia listu. Za otázku otázok považujeme túto. Ako sa teda pastorálne venovať homosexuálnym ľuďom? Ako pomenovať cieľ, ku ktorému ich pastorálne vedieme? Najdôležitejšie nie je sústreďovať sa na otázky, či je homosexuálna orientácia a homosexuálne správanie vrodené ako genetická dispozícia, spontánne vyvolané rozličnými životnými okolnosťami, či dobrovoľne zvolené ako vyhovujúci životný štýl, aj keď chápeme, že človek potrebuje porozumieť sebe samému. Za najdôležitejšie považujeme, aby človek pochopil, aký je Boží pohľad na homosexuálne správanie. Ono je hriechom. Apoštol Pavel v časti Rímskym 1, 24-32 neoznačuje homosexuálne správanie za niečo, čo človek objaví a praktizuje ako výraz svojho úpadku a žalostnej neriešiteľnosti svojho stavu. Naopak, homosexuálne správanie je tu opísané ako niečo, čo človek objavuje a praktizuje, keď stojí na vrchole svojej v úvodzovkách vlastnej múdrosti, v ktorej sa v sebavedomom geste oslobodzuje od Boha. Nechce už byť viac Boží, ale sám svoj. Tu sme zároveň vyslovili definíciu hriechu a tiež povedali, že homosexuálne správanie je jednou z manifestácií hriechu. Teda nepriznania Bohu, že je Boh a že má na nás právo. Čiže jedno, podľa Joana, Christophera Joana, jedno z možných riešení, a takisto aj podľa sama Alberiho, je ostať slobodný. Prečítam Matúš 19:11-12. To je odsek, ktorý nasleduje po odpovedi pána Ježiša Krista na otázku, že či teda sa môže v izraelskom národe ďalej rozvádzať a tak ďalej. A on tam dá kristovskú definíciu manželstva, v ktorej sa vracia do Genesis. A on tam potom pokračuje ďalej, že ktokoľvek by prepustil svoju ženu pre inú príčinu ako pre smilstvo a vzal by si za ženu inú, cudzoloží, a ten, ktorý si vezme za ženu prepustenú, cudzoloží, tak učeníci sa zľakli a povedia, tak ak je taká vec človeka so ženou, tak nie je dobré ženiť sa. No a pán Ježiš im povie, nie všetci chápu to slovo, ale iba tí, ktorým je to dané. Lebo sú panenci,
ktorí sa tak narodili z materinského života. A sú panenci, ktorých ľudia učinili panencami. A zase sú panenci, dobrovoľní, ktorí sa sami pre nebeské kráľovstvo učinili panencami. Kto môže pochopiť, nech pochopí, že niekto sa ožení a niekto ostane slobodný tak, ako Pán Ježiš Kristus bol slobodný. Piatá otázka bola, aký by mal byť správny postoj rodičov, kresťanov, ak za nimi príde ich dieťa, že má homosexuálne pocity. Tak snažil som sa do toho žívať aj cez seba, cez svoju úlohu ako otca, ale aj cez príbeh Christophera Juana napríklad. A ja si uvedomujem, že mnohí rodičia kresťanskí budú musieť tu nájsť svoj vlastný prístup, ale začal by som asi tým, že by som povedal, že ak by prišlo za mnou dieťa, aby sa mi priznalo k tomuto, tak určite, že by som asi bol šokovaný alebo možno vykoľajený, ale zároveň by som mal byť vďačný za tú dôveru, že s takouto intimnou vecou príde dieťa za rodičom. Myslím si, že to je veľká vec. A ja by som nechcel v takýchto prípadoch zabrzdiť takú dôveru ničím neuváženým. A to platí pri všetkých veciach, kedy deti prídu za nami s nejakou dôvernou vecou, že nemali by sme zabrzdiť ničím neuváženým takúto dôveru dieťaťa. Christopher Juan a jeho cesta. Poviem vám príklad, ktorý je hodný nasledovania a určite, že zvažovania svojho prístupu. Christopherovi rodičia boli neveriaci. Im sa skoro rozpadlo manželstvo a to ich tak zlomilo, že začali úprimne hľadať Boha. Do toho Christopher sa im priznal k svojej homosexualite a oni ešte viac boli proste tým šokovaní a nevedeli to spracovať, ale o to viac začali nejako hľadať duchovné riešenia. Začali hľadať Boha, volať po ňom celým srdcom. A Pán Boh urobil ten zázrak, že sa im dal spoznať. Oni spoznali evanjelium, pochopili evanjelium, porozumeli obeti Pána Ježiša Krista, prežili znovu zrodenie, ich celý život sa otočil a preto sa im nezrútil celý svet, keď sa im priznal Christopher k tomuto svojmu životnému spôsobu, štýlu. Naopak, tak intenzívne sa začali modliť za jeho spásu, pretože si uvedomili, že jeho najväčší hriech nie je homosexualita, ale hriech neverí v Ježiša Krista. Že potrebuje spoznať Ježiša. No a tak sa začali za neho modliť a urobili to, že sa ho nevzdali. Neprestali mu posielať listy. Raz sa za ním vybrali, lebo oni bývali v Chicagu a on sa presťahoval do Atlanty, lebo tam žil. A v Atlante, keď za ním prišli, tak on ich jednoducho drzo, proste tvrdo, s bezcitným srdcom vyhodil, že nechce sa s nimi rozprávať a museli sa vrátiť naspäť. Oni sa neprestali za neho modliť. Jeho mama zmobilizovala armádu modlitebníkov v ich cirkevnom zbore, aby sa modlili za jeho spasenie. Za to, aby spoznal Krista ako záchrancu, aby mu Boh sňal ten závoj pýchy a ja neviem, akej tvrdosti. Tak 7 rokov sa za ňoho takto mama modlila. 7 rokov sa postila každý pondelok. Každý týždeň. Pondelok. Nejedla. Zápasila. A on vedel o ich postoji k jeho homosexualite, ale zároveň videl,
ich praktickú lásku. Že oni ho neodsúdili, oni za ňo zápasili, modlili sa, dávali mu to vedieť. Jeho mama mu každý týždeň posielala pohľadnicu s biblickým textom, s nejakým veršom z Biblie a s tým, že na ňo myslí. Celé tie roky hádzal tú pohľadnicu, keď prišla do koša, rovno do koša. Stala sa taká vec, čo bola podľa mňa odpoveď na modlitby, ktorá často prichádza úplne iným spôsobom, ako si to my myslíme. On medzi tým klesal hlbšie a hlbšie v tom svojom životnom štýle, promiskuitnom. Stal sa z neho aj drogový díler. Ja som to spomínal, že ho nakoniec zavreli a odsúdili ho na 6 rokov väzenia. Čiže dostal sa do väzenia a vo väzení zrazu padol na dno v svojom živote. Hej? Že o všetko prišiel. Zrazu tam mal kopec času. Zrazu úplne inak vnímal seba, všetko okolo. Nejaký spoluväzeň mu svedčil o Ježišovi. On našiel Gedeonskú Bibliu v odpadkovej bedni. Bola na vrchu, tak ju videl a ju vybral z bedne a začal čítať. A čítal od prvej strany po poslednú. Znova niekoľkokrát a zrazu videl seba. Videl seba, ako je on ten, ktorý ukrižoval Krista svojou tvrdosťou, svojimi hriechmi, neposlušnosťou, ako v neho neveril. Uveril a predstavte si, že mu zmiernili trest z tých 6 rokov na nejaké 3 roky a prežil, že pán ho volá do služby na plný úväzok kresťanskej, ako do služby Bohu. Tak prežíval, že by mal študovať Bibliu. Ja už som pred týždňom alebo dvomi spomínal, že 3 mesiace pred dokončením medicíny študoval za zubného lekára, ho vyhodili z tej školy. Potom upadal s tými drogami. Vo väzení sa ho Boh prebral do života duchovného cez znovuzrodenie. A tak si podal prihlášku na vysokú školu, že chcel by študovať teológiu, Božie slovo. Tak dobre, takže Moody Bible Institute. Poslali mu rodičia nejaké letáky. Potreboval v júli mal ísť domov a v auguste mu začínala už škola, semester, ale potreboval 3 doporučenia. Tak našiel nejakého väzňa veriaceho, ktorý ho poznal viac ako rok, kaplána a ešte niekto mu dal doporučenie. A keď prišiel na školu, všetci spolužiaci v ročníku sedeli takto v kruhu a si hovorili ich zážitky z leta a keď jeho sa pýtali, že a kde si ty trávil leto, tak on povedal, že vo väzení. Takže mali z toho aj dobrú srandu. A Božie cesty sú proste niekedy tak iné ako naše, ale jednoducho a jeho príbeh svedčí o tom, že Boh nás hľadá. Že jeho rodičia sa ho nevzdali a Pán Boh odpovedal. Pán Boh odpovedal na ich modlitby a ja by som v tom videl aj povzbudenie pre nás alebo pre rodičov nevzdať sa tak svojich detí. 6. otázka bola, prečo kresťania tak ľahko odsudzujú homosexuálov, niektorí majú až odpor, kresťania, už len keď to niekto spomenie, ale napríklad ohováranie, lenivosť sú akceptované. Tak k tomu asi len toľko by som povedal, že je mi ľúto, ak to nejaký kresťan robí, ja by som to nechcel robiť. Je mi ľúto, ak ľudia z LGBT komunity zažili alebo zažívajú odsudzovanie kresťanmi, alebo znevažovanie kresťanmi, alebo pohrdanie kresťanmi. To nie sú kresťanské postoje a kresťanské správanie, ktoré odráža evanjelium.
to neodráža, takéto správanie neodráža tú nádhernú príťažlivosť Pána Ježiša Krista, ktorý nejako svojou osobnosťou priťahoval ľudí, ktorí boli na okraji spoločnosti. Či to boli colníci, nenávidení Židmi, prostitútky, žráči, pijani, nejako sa pri ňom cítili prijatí. Zároveň Pán Ježiš nikdy neschvaľoval ich správanie. Hej, že láska nikdy neschváli zlé. Žene, ktorú pristihli pri cudzoložstve, povedal: choď a nehraš viac. Žene Samaritánke, ktorú stredne pri studni, ktorá má 5 mužov, ani ten posledný šiesty nie je jej, povie: priveď muža. Tak jej povie: dobre si povedala. Ju to tak zmení, že sa jej dá spoznať ako Mesiáš. Že Pán Ježiš nerobil kompromis s pravdou. Aj Zacheovi, zlodejovi, nadcolnému, ku ktorému sa pozval do domu, ani nemusel hovoriť, aby viac nekradol. Zacheovi to bolo jasné. Povedal mu len: dnes sa dostalo spasenie tomuto domu, lebo syn človeka prišiel hľadať a spasiť to, čo bolo zahynulo. Tak všetci, ktorí prichádzame k Ježišovi, sme ako tí, ktorí zahynuli, ktorým sa pošmykli kroky, ktorí potrebujú pomoc a záchranu. Všetci, ktorí k nemu úprimne prichádzajú, tak prichádzajú a musia prichádzať ako tí, ktorí nenaplnili Boží štandard svetosti a potrebujú odpustenie, potrebujú záchranu, potrebujú život. Ja som minulý týždeň čítal 1. Korinským 6, 9, 10. Prepáčte, pred dvoma týždňami. Neviete, vari, že nespravodliví nebudú dedičmi Božieho kráľovstva? Nemýlte sa. Ani smilníci, ani modloslužebníci, ani cudzoložníci, ani prostitúti mužov, ani ich súložníci, ani zlodeji, ani lakomci, ani opilci, ani rúhači, ani vydierači nebudú dedičmi kráľovstva Božieho. Tak tu nie sú menované len homosexuálne hriechy. Tu sú menované aj iné hriechy, ktoré ohrozujú spásu človeka. Že nebudú dedičmi kráľovstva Božieho. Tak každý, tu asi len toľko by som povedal, musí ukazovať prstom na svoj hriech. Nie na toho iného. A možno, že kresťania musia začať ukazovať prstom na svoje vlastné hriechy, ktoré o nič menej nie sú závažné. Siedma otázka, posledná. Ako neveriacim vysvetliť postoj, že homosexualita je Bohu odporná, sa Bohu nepáči, tak aby sme nespôsobili, teda aby sme nepôsobili ako netolerantní a nenávidiaci a z Boha nerobili len tvorcu zákazov? Som sa dosť trápil, že ako odpoviem na to, že ako príjemným spôsobom povedať niekedy o niečom, že je zlé. Hej. Tak úprimne poviem, že neviem, či sa to dá nejakým takým zlatým spôsobom. Hej, že myslím si, že sa to dá veľmi ovládanie, kontrolovanie a citlivo povedať, ale zároveň si uvedomujem, že Pán Ježiš sám nám hovorí, že neprišiel dať pokoj, ale meč. Hej, a chce, aby sme si toho boli vedomí. Ján apoštol povie, že svet a jeho myslenie a nastavenie sveta ide do záhuby aj s jeho žiadosťou. Že ten eón ducha doby nepríjme Božie svedectvo. Že Pán Ježiš, ten istý Ján nám povie v 1. kapitole Evanjelia Jána, že Pán Ježiš prišiel do svojho vlastného a vlastní ho nespoznali. Tak Pán Ježiš nám tiež hovorí, že keď jeho nenávideli, budú aj nás nenávidieť za našu lojalitu k nemu. Pavel apoštol nám povie, že telo bude vždy bojovať proti duchu. Že k duchovným stretom medzi pravdou a zvodom bude vždy dochádzať. To neznamená, že máme prestať byť milujúci, alebo že
Môžeme si dovoliť byť neslušní, absolútne nie. Ale ak chceme milovať svet v snahe sa mu zapáčiť, tak sa staneme Božími nepriateľmi nakoniec. Tak potrebujeme sa modliť za veľkú vyváženosť v prístupe k ľuďom. Že potrebujeme sa učiť hovoriť pravdivo evanjelium. A tam potrebujeme aj odvahu. Potrebujeme lásku a potrebujeme tú pravdu. Potrebujeme sa učiť vydať obranu pravde, pravdy, keď je to treba. A nemusíme sa hanbiť. Nemusíme sa báť. Nemusíme sa nechať nazlostiť. Proste vyviesť z miery. Môžeme sa učiť povedať veci ovládanie, ale pevne, pravdivo. Ak by ste si chceli pozrieť, ako sa to dá robiť veľmi efektívne, úprimne a pravdivo, taká obrana kresťanskej viery, tak si pozrite, na konci uvediem zdroje, Seana McDowella. Sean McDowell je syn Josha McDowella, ktorý napísal Evidence that demands verdict. Neviem to po slovensky povedať, že aký môže byť názov. Takú apologetickú hrubú knihu Mládežníci, ak by ste ju chceli, máme ju aj dole v knižnici. Tak toto je jeho syn a on to robí takým nádherným spôsobom, ktorý je aj extrémne citlivý, milujúci, ale taký pravdivý a tak sa drží Božieho slova. Je profesor na Biole univerzite. Má na internete množstvo materiálu. Sean McDowell má tiež aj svoju internetovú stránku. Chcem ukončiť teraz, a už sa blížim ku záveru, chcem ukončiť tým, že vyjadrím nádej. V Božom slove je slovo nádeje. Povzbudenie pre každého. Ježiš má moc zmeniť človeka. Zmeniť zvnútra na vonok. Pomôcť mu žiť svätý, čistý život. Ježiš má túto moc pre každého, kto zápasí. S hocičím. V 1. Korinským 6.11 sa mi páči, lebo to je verš, ktorý nasleduje po tých veršoch o tom, že títo, ktorí robia tieto veci, nebudú dediť Božie kráľovstvo, tak Pavol apoštol tam píše o korinských to, čo svedčí o tejto Kristovej moci. Že 1. Korinským 6.11. A takýmito ste niektorí boli. Tak Pavel apoštol si je toho vedomý a pripomína im, takýto ste boli, takto ste žili, no boli ste obmytí, že Ježiš má moc obmyť svojou krvou. Ba posvetený, Ježiš má moc posvetiť. A aj ospravedlnený v mene Pána Ježiša Krista a v duchu nášho Boha. Tak Pán Ježiš nás aj teraz volá k takejto nádeji. K tomu, aby sme sa otvorili pre moc, ktorú skrze Ducha Svätého, skrze Božie slovo, skrze cirkev, skrze veriacich priateľov, ktorí veria v písmo, ktoré je Bohom dané a pomazané a vnuknuté, nám môžu pomôcť. A je tu moc jeho preliatej krvi k dispozícii. Je tu k dispozícii jeho obnova. Takí ste boli, ale teraz takí nie ste. A musím povedať, ani nemusíte byť. Ale potrebujeme sa pokoriť. A potrebujeme prijať jeho obmytie, jeho odpustenie, aby platilo to, že buďte svätí, ako ja som svätý. Lebo Pán nás aj dnes večer volá ku svätosti vo všetkých oblastiach života. Amen.